Možno to poznáte aj vy. Všade plno prachu, vybúrané priečky, trčiace káble zo stien. Rekonštrukcii bytu sa však občas nevyhneme. Každé bývanie potrebuje z času na čas prerábkovú operáciu. Ale pocit, keď sa môžeme vrátiť do komfortného prerobeného bytu, je na nezaplatenie. Keď už ale niečo opravujeme či prerábame, nezaškodí sústrediť sa aj na bezpečnosť. Začneme teda od piky, alebo vlastne od dverí. Tými dvermi sa vstupuje a tak ako nimi viete vstúpiť vy ako majiteľ bytu, tak pokiaľ tie dvere nie sú dobré, nie sú bezpečnostné, nie sú opatrené všetkými možnými bezpečnostnými prvkami, inkluzíve možno teda alarmom, tak môže cez ne prejsť kdokoľvek. Čiže to je alfa a omega. Na trhu je dnes množstvo variantov bezpečnostných dverí. Existuje 5 bezpečnostných tried, ktoré si značia to, nakoľko sú tie dvere odolné, teda schopné odolávať páchateľovi, nakoľko môže byť vyzbrojený akým náradím. Jednička je najnižšia bezpečnostná trieda, 5. trieda tvorí najvyššiu úroveň. Mnohí z nás často riešia bezpečnostné dvere ako také, ale nezaoberáme sa pri ich výbere zárubňou. Je to chyba. Dobré dvere totiž musia v niečom držať. Pokiaľ tá zárubňa by nebola správne uchytená do existujúceho múriva, tak by neplnila svoju úlohu. Preto jednoznačne treba nielen ju vyliať betónom, aby sa vyplnil priestor medzi zárubňou a existujúcim múrivom, ale navyše ešte aj ukotviť oceľovými kotvami a privariť. Bezpečnostné dvere to nie je len ochrana proti zlodejom, ale aj proti hluku a požiaru. Kvalitné dvere by mali spĺňať viacero kritérií. Normy požadujú, aby vstupné dvere do bytov mali minimálne 30-minútovú protipožiarnu odolnosť, čiže všetky vstupné dvere novo vymieňané toto musia spĺňať. No a hlukové požiadavky, štandardné dvere mávajú okolo tých 25 decibelov hlukový útlm, dobre bezpečnostné dvere mávajú 32, 35, dokonca až 40 decibelov. Je to potrebné najmä vtedy, tak ako aj v tomto prípade je v blízkosti výťah, kedy ten výťah robí zväčša najväčší hluk na chodbe. V súvislosti s dverami ešte zaujímavosť. Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, či si kľúč od vašich nových bezpečnostných dverí nenechala aj firma, ktorá vám ich montovala? Môžeme vás upokojiť, kvalitné firmy ho určite nemajú. Montéri prídu osadzovať bezpečnostné dvere, odovzdávajú zákazníkovi originál uzavretú krabičku s kľúčmi a s vložkou cylindrickou. Ten ju sám si otvára a jeden kľúč dáva, ktorý je potrebný ku montáži montérom. Z hľadiska bezpečnosti je najslabším miestom, na ktoré sa musíte pri rekonštrukcii sústrediť okno. Záleží v princípe od toho, či ste na prízemí alebo na poslednom podlaží. To sú dve najnebezpečnejšie podlažia z hľadiska vniknutia cudzej osoby. Pokiaľ je ten balkón tam ešte dokonca, tak o to je to pohodlnejšie pre toho zlodeja. Čiže je treba zaoberať sa týmito vstupmi, aby ste ochránili ich či už fóliami, dokonca existujú dnes už aj teda mechanické zabezpečovacie prvky plastových okien, ktoré neumožnia bez problémov vniknúť do toho bytu. Väčšina bežných plastových okien nie je odolných voči vlámaniu. To znamená, zlodej tam má skutočne veľmi jednoduchú cestu. V poslednej dobe sa najčastejšie stáva, že zlodeji vypačujú okno, to znamená ani nerozbijajú sklo, ale jednoducho malým skrutkovačom riadne uzavreté okno zvonku vypáčia. Svoje okná si môžete zabezpečiť uzamykacím systémom, ale aj fóliami. Prvá možnosť je proti vypáčeniu, druhá proti rozbitiu skla. Najlepšie je ale, keď máte obe. Peniaze to však niekedy nedovoľujú. Nie je to treba riešiť naraz. Zväčša aj ľudia to riešia postupne. Najprv si zabezpečia jedno okno, postupne ďalšie, keďže je to možné dodatočne kedykoľvek. Pri rekonštrukcii bytu prechádza často zmenou kuchyňa. Toto miesto svojej domácnosti urobte určite bezpečným. Vyskytuje sa v nej plyn či množstvo elektrických rozvodov. Z hľadiska potenciálneho požiaru, z hľadiska úrazu elektrickým prúdom alebo úrazu popálením, obarením je veľmi dôležité, aby kuchyňa bola dobre zvládnutá, dobre odvetraná, pretože pokiaľ sú tam plynové spotrebiče a nie je dobre odvetraná, náhodou by zhasol ten plyn. Moderné sporáky už síce automaticky potom odpoja aj prívod toho plynu, ale tie staršie nie. To znamená, že toto všetko je treba brať do úvahy. Elektrickým rozvodom venujte pri rekonštrukcii maximálnu pozornosť. Aby boli urobené kvalitne a bezpečne, odporúčame dať si vypracovať projekt odborníkom. Meniť rozvody opakovane sa nie vždy vypláca. Robiť rekonštrukciu elektrických rozvodov tak, aby ste ich nevideli, to znamená, aby boli pod omietkou, to sa dá raz za život, lebo ako náhle
sa do toho chcete opätovne vrátiť, to znamená sekanie špinu, to sú náročné práce. Nie ani tak z hľadiska finančného, ako z hľadiska naozaj tej pracnosti, ktorá je s tým spojená, špiny. Moderným trendom pri rekonštrukcii bytu je bezbariérovosť. Pre bežné užívateľe je to predovšetkým podlaha a predovšetkým schopnosť osvetliť si dostatočne priestor. Pre užívateľa, ktorý je handicapovaný, predovšetkým pokiaľ sa jedná naozaj o nepohyblivého užívateľa, ktorý vyžaduje ten vozíček, musia byť všetky dvere prispôsobené tomu vozíčku, to znamená, tam sa vyžaduje šírka vstupných dverí 110 cm, bežné dvere sú 80 a väčšinou aj teda do miestností sa vyžaduje rozšíriť tieto dvere. Každá prerábka bytu si vyžaduje finančnú injekciu, materiál aj práca niečo stoja. Ak o rekonštrukcii uvažujete dlhšie, môžete sa na ňu pripraviť. Pripravujem sa na to sporením. Ideálne na to je napríklad stavebné sporenie, ktoré má aj nejaké to zhodnotenie, výrazne lepšie, lebo je podporené štátom a následne si môžem zobrať úver, ktorým bezproblémovo rekonštrukciu bytu vyfinancujem, aby sa teda ľudia možno dostali do nejakého obrazu. Štandardná rekonštrukcia bytového jadra, ktoré dnes existuje v tých bytoch, sa pri lacnejších materiáloch môže pohybovať inkluzíve tej kuchyne, ktorú do toho zahrniem, od tých 3-3,5 tisíca eur do 7-8 tisíc, ale náročnejšia rekonštrukcia, ak naozaj chcem veľmi kvalitné materiály, veľmi kvalitné spotrebiče, skutočne rekonštruovať aj tú elektriku, rozvody vody a tak ďalej, tak sa môžem pohybovať len pri tom bytovom jadre a s kuchyňou v sumách 15, 20, 25 tisíc eur.